Hypixel pridal Bed Wars duely? What the fuck? Takže to nedáva zmysel. Prečo by Hypixel pridával Bed Wars duely, keď to je niečo, za čo potrebuješ mať MVP++? Ja neviem, ak si myslíte, že vám dačo idem povedať, tak ja netuším. Preto to dneska ideme zistiť. Takže ľudia, ďalšia hra a dneska budeme hrať Hypixel Bed Wars duely. Takže, okej. What? Items wooden sword? What do you mean, bro? Tu mám proste akože iba meč? OK, zaujímavé. Aha, týpek. Žiadny týpek. Aha, týpek, čau Alex. What the fuck? OK, žiadny Alex! Jej, tento dúfam, že sa neodpojí. Muddy DL 2007. OK, takže toto vidím, toto je mapa 4v4, ale... What? OK, tak si proste nakúpim najviac blokov, ako sa dá. Dobre, poďme na to. Toto je veľmi, veľmi zaujímavé. Kamo, ja neviem stavať. Dobre. OK, on je ten týpek, čo stavia bedy. Tak to nie je dobré znamenie. OK, takže, prečo som si kúpil? OK, vieš čo, to je jedno. Možno to budem potrebovať. Vidím, že tam mal endstone. Kúpim si jabka. Poďme na ňo. Počkať, mal tam aj vlnu. Myslím, že už stavia bridge, ale nie... What? What the fuck? OK, dobre, asi nestavia bridge. Tak ja si zatiaľ získam emeraldy, ak mi to dovolí. To bude celkom easy. OK, tak ja idem akože na ňo, alebo čo? Ja vážne neviem, čo mám robiť, keď ten typek sa ani nerozhodol stavať. Takže idem asi na ňo. Kúpim si perlu. Počkaj, myslím, že už stavia. Stavia? Už stavia, nie? Yeah! Sorry. OK, takže títo týpci asi nevedia hrať Minecraft, to je veľmi zaujímavé. OK, je to podľa mňa úplne také isté, ako ten Bed Wars duel z MVP++. Doslova jediný rozdiel je, že to je na 4v4 mape. Inak, čo je sakra toto? What the fuck? Tak, potom je tu Bed Rush duel. Takže to je doslova Bed Rush. Jej, Steve! Yeah! No, prečo cúvam? OK, tento typek sa volá Ori. To je Oryx. OK, čau Oryx, ako sa máš Oryx? Kde je Oryx? Oryx tu nie je. Počkej, on je tam vzadu? What? Technoblade. What the fuck? OK, takže títo týpci vážne asi nevedia hrať. Akože... What? Akože vôbec. To je všetko?